21. marec 26 a som v Staškove na Kysuciach, v blízkosti rieky Kysuca, v blízkosti železnice. Tu sa narodil a býval pán umelec, národný umelec Jozef Kroner, veľká osobnosť, veľký herec, klaun, držiteľ Oscara. V politike sa neangažoval, čo bolo skvelé na rozdiel od našich úvozokách skvelých umelcov, ktorí teraz pôsobia v politike, tak to pán Kroner nerobil a o to je to cenejšie, nevystupoval ani v reklamách. Po revolúcii tiež ďalšie plus, ale samozrejme tie filmové diela sú skvelé všetky a naozaj to, takí herci sa rodia málo kedy. Aj studňa Moravana tu je v blízkosti aj inak ako Kysuca rieka, takže tam chytal tie ryby, ako sa hovorilo. No a je tu aj taká tabula, čo ešte. Pozrieme si to aj spredu, čiže Staškov na Kysuciach, ďaleko od Banskej Bystrice, v blízkosti už českých hraníc. A je tu chodník venovaný jeho filmovým dielam, prejdeme si to a zatiaľ toľko. Verím, že vám prinesiem ešte ďalšie zaujímavé artefakty toho chodníka, ktorý tu je postavený na jeho počesť.